No, vítam vás pri ďalšom videu. Ako vidno, lesné jahodky sú už dozreté. Sú sladúčké, čo som bol ja dnes robiť. Dneska som bol odstrániť z prírody nejaké plasty. A kto tu mal náhodou DNF-ko, tak tu bola tá skriša. Už nebude. Sú ľudia, ktorí sa vás snažia vystrnadiť a založiť si na zakázanom mieste svoju kešku. Takže možno k tomu ešte poviem potom viac. Sme pred Burkou. A cestou možno nájdem také hubigautu. Tak nebudem to veľmi predĺžovať. Hore som vybehol po ceste a sa mi nechcel natáčať. A z kopca sa tak nezadýcham. Musíme sa pozrieť niečo na praženicu alebo polievku. No, obu mám takú bardiovskú ľahkú. Mám vibranty v aute, ale nebol plán ísť hore na kopce vysoko, pretože ide búrka a tam to nie je rozumné. Plaštenky mám doje, to nie je problém. Ale na čo tam hore pomedzi blesky pokúšať? Tu je krajšie, tu je veľa záporných jontov. A keďže som z cesty pozeral trošku do svahu, myslím si, že nejaké huby nájdeme, ale ako som povedal, ja v lete na huby nechodím. Také srobačik mimi. Nejak viac nechutia. Na kapusnicu by sme mali aj dnes, aj včera, aj kedykoľvek. Takže na to odkazaný nie som. Ide o tú prechádzku, o tú prírodu, záporné onty, vyvetrať si hlavu. A takáto cesta, čo v podstate iba pre ťažbu, lepšie ako ísť cez potok a po lese, aj keď tam hore bol mostík pri Seníku, ale smerom z hora taká cesta po vrstevnici. Sice málo kvalitné, ale dá sa prejsť. Manželka je doma, má čosi s prieduškami, takže nejaké prekvapenie donesem domov. A aby ste nepovedali, že neviem v lete hľadať huby, pretože ja viem, ľudia sú často škodoradostní, zlomyselní, tak tu na pár metrov si niečo ukážeme. Napríklad táto bedľa. Ako som šiel, kým som položil batoh, boli plávočky. Oni sú trošku popraskané, pretože je sucho. Do polievky, do praženice. Skontrolujeme, či nemajú chrobačiky. A to môžeme aj dole. Neviem, ako sa vám páčilo doteraz. Bedľa. Do tri plávočky. No dobre, tak poďme ďalej. Toto si myslím, že hubári ako ja vidia aj z cesty. Nebolo veľké umenie nájsť tento hríbik. Teda sa povedať dubový. No, áno. Tu mal bračeka. Dáme ku zbierke. Stále sme na jednom mieste. Takže boli prvé dve. Je taká dvojica. Ďalšie dve. Dva hríbiky, ten hríbik. No a ešte tu je piatý. Takisto hríb. Vieme si ukázať toho šiestého, ale ja takéto dedorastené nezbieram. Zaručenie, keby sa mi tu chcelo teperiť do toho svahu, tak ich mám o chvíľu plnú tašku. Potvôčik. A pri potvôčiku
kuriatka. Takže keď ich pomiešame s plavkami, kde aj polievka, a to som nebol ďaleko, podľa potoka.